Celkovo je motor ale veľmi dobre dávkovateľný, prevodovka veľmi presná, motorka má dobrú ergonómiu, dobrú polohu aj riadidiel, aj dobrú výšku. Ja mám 180 cm, ako hovorím, toto nie je žiadna baby motorka, môžete si všimnúť posed, teda postoj v stupačkách úplne bezproblémový na jazdca takejto výšky. Trošku sú riadidlá aj nastaviteľné, takže ja by som si ich možno trochu ešte sklopil dopredu. Tu je kopu miesta. Vynikajúce takisto je, že keď som v stupačkách, tak mám voľný pohyb, nevadí mi tu nejako tá prístrojovka, je to tu také veľmi čisté v takom rally štýle do toho terénu. Môžem si spustiť ešte dole do plexy a vybavené. Toľko k tomu, čo sa týka teda takého šotolinového, takéhoto bežného jazdenia, takého najčastejšieho, čo ľudia robia v tejto kubatúre alebo v tomto segmente celkové adventure. Tam funguje tá motorka veľmi dobre, tuto som si aj niečo odskočil s ňou, žiadne dopady na dorazy neboli, trafil som aj pomerne vyšších rýchlostiach nejaký ten šúter a tak. A podvozok chválim. Neotestoval som tú motorku tak, ako keby som ju mal doma týždeň a zobral by som ju na svoju motocrossovú trať a tam skákal lavice, takže to neviem povedať úplne na 100%, ale čo sa týka môjho prvého dojmu z dnešného cestovania, tak podvozok je v tejto motorke vybavený veľmi dobre a nastavený takisto veľmi dobre.